těhotná žena, mala závrat, stěžuje se na silné bušení srdce. To bušení srdce pociťujete jako často? Aby jsme si rozuměli, či to bude dobré alebo zlé, asi dieťa si nenechám zobrať. Jakub je z najhoršieho vonku. Tak to hovorili aj moje susedky a na druhý den tam jednoducho zomrela. Čo by si povedal na také rande s mojou paní mamičkou? Hm? A prečo práve ja? Si lekár, ktorý má naviac a zahodil si to. Ale ty len žiarliš. Nežiarlim. Ale žiarliš, preto si takáto. Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.